niektorí ľudia majú doma fotografie rodiny, kamarátov, fotoalbumy. Máte doma aj vy nejaký fotoalbum? Samozrejme, že mám. A si ho občas pozeráte? Ako často si prezeráte fotografie? Tak asi raz do mesiaca. Aj, máte nejaké nové fotografie, že sa fotí na nejakých akciách, robia sa videá? No tak jedine čo zo spevokolu alebo tak z týchto akcií, ale ináč ako rodinné také nie. A ono vždy asi tie fotografie potom sa k vám aj dostanú vytlačené, že? No dostanú. Lebo dneska je už doba taká moderná, že človek to všetko fotí do mobilu, necháva to na internete a tie tlačené fotky, ako keby sa strácali ich význam, že sa netlačia vôbec. Čo si o tom myslíte? Je krajšie držať v ruke ten fotoalbum a zaspomínať si a popozerať? No samozrejme. Pretože dneska vás môže s mobilom hoc do hoc kde, v hociakej situácii odfotiť, ale vtedy to boli akciové fotky také, na ktoré sa spomína celý život. Máte určite, teda máte rodinku, máte doma aj fotoalbumy, alebo pri akých príležitostiach, ako často si vyhotovujete fotky, videá? No to už je to horšie, ako keď sa musia tie fotky tlačiť, ale tak neviem, no napríklad keď mala rok, tak určite tie narodeniny a malej sa snažíme, nás už nie je nejaký fotogenický, takže. Lebo dnes je tá doba taká, ako hovoríte, že všetko je v tých mobiloch a nechýbajú vám tie tlačené fotky v tých albumoch? Chýbajú a to je najhoršie potom, keď sa to niekde zapotroší, vymaže z toho telefónu, alebo proste to je, no je to taká doba. Lebo sú aj také tradície rodiny, že si pozerajú tie albumy, pozerajú si videá. Máte aj vy takéto stretnutia, že pri nich sa pozerajú albumy, videá? Skôr iba tie fotky, keď sú vytlačené, napríklad keď mala rok, alebo tak z tých oslav tie. Takže videá sa pomenej u vás točia? Už pomenej. A aký máte názor na to, že tie napríklad mamičky fotia tie deti, dávajú ich na sociálne siete naozaj každý jeden krok, každý jeden deň? No my sme nie, my sme skôr takí konzervatívnejší. Vôbec to, akože je to každého osobná vec, ale my vôbec nie. A čo mi to podľa vás také riziko dávať tamto dieťa na ten internet? No veď, taký, neviem, no akože osobne som za to není, každý má na to svoj názor, ale tak je to také, neviem, je to strašne takéto súkromie a odhalenie a každý, neviem, nemám to rada, že každý dáva z tej dovolenky, kde je, alebo tak, neviem, je to proste, ja chcem proste iba s tými najbližšími sa o to svoje podeliť a tak. Rozumiem. Či doma máte a veľa fotoalbumov, fotiek, alebo práve už teraz sa všetko fotí na mobil, je to na internete, je to tlačíte fotografie, alebo máte albumy a rada pozeráte, spomínate? No, skôr už tá novšia technológia. Ako často fotografujete alebo vyhotovujete videá? Pri akých príležitostiach najčastejšie? Fotografujem všetko to, čo ma zaujíma. Videá trošku menej, ale fotky, kde sa pozriem, čo ma zaujíma, to si odfotím. Takže máte vzťah k tomu foteniu, že vás baví? Hej. Máte nejaký špeciálny prístroj na to, fotoaparát alebo mobil? Mobil pri ruke. Žijem 1600 metrovej výške v horách krásnych, takže tam mobil pri ruke, lebo kým si našteluje mne. Tak tam je asi stále čo fotiť niečo, že? Tam je. A najčastejšie teda je to panoráma, je to príroda, že? Panoráma. Klasické rodinné fotografie. Hovoríte, že s rodinou ste málo. Máte také chvíľky, že si spravíte spoločnú fotografiu, povedzme, každý rok, alebo tak pravidelnejšie? No, dvakrát do roka po každej sezóne maminu odfotím so mňou. Aby bola spolu. A potom si to asi spolu pozeráte a pekne, že? Tak to sú také tradície. Áno, presne tak. A tak videá si pomenej teda, hej, pri oslavách rodiny. Zvyklo sa volá, kedy dovolenky točiť videá, no všetko asi. Ja nie taký typ, nie. Žiadne VHS-ky doma, kazety? Nie, to v pamäti si držím dobre. Robíte si doma fotoalbumy? Fotíte, natáčate videá? Fotenie, ja nemám žiadne albumy ani fotenie, stačí, keď ma druhý odfotia. Ale že ma odfotil v zahraničí, to stačí. Takže ste na fotkách, majú vaši rodiny príslušky? V Bratislave. A takto si aj pozerávate spolu niekedy, spomínate na staré časy? Nespomínam si, ale majú ma chytenú aj nafilmovanú v Bratislave. A doma nemáte žiadne fotografie rodiny? Arvatovci majú. Aha, a prečo nemáte doma fotky rodiny? Nemám ja nič také, čo majú, to majú oni, ale ja nemám nič. Máte doma nejaké fotoalbumy, alebo ako často vyhotovujete fotografie, videá, rodiny, priateľov? No teraz je s tým troška problém, keďže fotoaparáty, aké také už nemáme, však máme väčšinou mobily alebo digitálne, tak to väčšinou stiahujeme si do počítačov alebo tak, takže fotoalbum vlastne ani. A mám ešte také staré, čo bude klasické, ani nemám klasické fotografie, len jeden taký maličký albumík. Máte pocit, že v súčasnosti ako keby tie papierové tlačené fotky vymizli, že všetci to majú uložené na nejakých diskoch, na dátach, na internetu?
internete alebo v mobiloch? No to mám veľký, lebo akurát nedávno som nad tým spomínal, mne veríte, že fakt nejaké také spomienky, to musím do počítača zbehnúť, alebo do mobilu, alebo tak, alebo na to video, no to tak nemám na DVDčko alebo čo, takže tie fotky fakt mi chýbajú. Lebo však volá, kedy to bývalo tak, že sa rodina zišla, pozerali si spoločné videá, rodinné, dovolenkové, možno zážitky, fotoalbumy. Máte vy takýto zvyk niekedy ešte? Viete čo, nie, potom zoberiem notebook a znásilním, koho chcem a tam to ukazujem vlastne, keď som voľník na dovolenke, kde som vlastne absolvoval. Takže ani neuvažujete nad tým, že by ste do budúcna možno tie fotografie vytlačili? Ale práve že uvažoval som už tak dávnejšie, len buď na to zabudnem, ale to nemám čas, alebo nejako sa mi to vždy z pamäti vytratí. Ako ste na tom s videami? Natáčate videá? Ako často a pri akých príležitostiach? Viete čo, ja video natáčam jedine, keď sme na turistike volá, kde tak nejaký výstup, alebo pekný vodopád, alebo taká scenéria, väčšinou takto natáčam. Ale akože ľudí, nejaké aktivity, tak to máličko. Len keď šlapie do kopca. Takže viac je to tá krajinka a príroda. A sem tam nejaký človek tam... Ako sa tam lopotí. Že má toho veľa, jasné.